Máme pre vás malé prekvapenie. Tada! Máte mi zuby a ja chcem vystupovať. Počujete ma a ja chcem vystupovať. V novom roku B4 na novom mieste. Ďakujem. 28. februára v Dome kultúry v Kysuckom Novom Meste. A možno príde aj... No... Kto by mal prísť však? Ja tam budem a brácho, ty dojdeš, je to iba za 3 ečka. Tak to dojdem teda, brácho, však čo by som nedošiel? A dúfam, že príde aj tých 17 000 kamarádov, čo nás pozeralo na videjku. Tomu ver. Brácho. Brácho. Teba sa ich konec. A nemali sme tam povedať, že tešíme sa na vás? Vy sa na nich tešíte? Ja sa na nich neteším vôbec. Ja. Dúfam, že nebolo počuť, že som si prdla. Ja som to počul. Ja som to zascítil. Sme to nevypli?